Dobrý deň, vážení priatelia. Znova sa vám prihováram ako podpredseda strany Srdce, vlastenci a dôchodcovia Slovenská národná jednota. Volám sa Jozef Tokár, som dôchodca, mám 67 rokov. Ako určite viete, naša strana kandiduje do volieb do Národnej rady a má číslo 19. Strana má vo volebnom programe také tri piliere. Jeden je pronárodný, čiže vlastenecký. Druhý pilier je pomoc sociálne slabším, čiže dôchodcom, zdravotne postihnutým a matkám s deťmi. A tretí pilier je životné prostredie, ochrana lesa, pôdy, vody. Týmto tretím pilierom by som sa dneska chcel v krátkosti zaoberať. Naše lesy sú v katastrofálnom stave, ktorý nie je spôsobený len prírodnými živlami, ale hlavne nenásytosťou určitých záujmových skupín obchodujúcich s drevom. Za toto plienenie nesú zodpovednosť všetky vlády od 89. roku. Strana Srdce, vlastenci a dôchodcovia Slovenská národná jednota presadzuje, aby guľatina sa stala strategickou surovinou a jej vývoz do zahraničia bol zakázaný. Všetci vieme, že les je vzácny a citlivý ekosystém, ktorého narušenie má vážne dôsledky na naše spodné vody, eróziu pôdy, povodne, narušenie mikroklímy a deštrukciu prirodzeného prostredia našej fauny a flóry. Pre mňa osobne bolo šokujúce, keď som išiel do lesa na hríby, kam som chodil celé 10 ročia a s hrôzou som zistil, že celá hora zmizla. Ostali len pne a zjazvená pôda od pásov z ťažkej lesnej techniky. S údivom pozorujem prefíkanosť a vynaliezavosť, akou sa ťaží drevo, pri ktorej sa výrub maskuje tým, že sa okolo cie zanecháva pás stromov, aby ľudí nepoburovalo, že za nimi sú už len rúbaniská. Bol by som rád, keby tento môj príspevok otvoril diskusiu, aby ste sa s vašimi skúsenosťami podelili v danej problematike. Ďakujem.